Útočí na mňa stroj. Že Kevin si zbalil polní kuchyň. Vôbec nie sme na doraze. Do Kolosea, kur... To je on. Mojho srdca šampión. Pozor, pozor! A chodia hore ku tej telke, pretože kontrolovali kamery a zobrali nám Honzu. Máme tu vyložené všetky veci na zemi. Takže blíži sa náš trip do Tuniska. Ja si musím ísť spraviť fotku na medzinárodný vodičak. Potrebujeme nejaké fotky na doklad. Tu ich mám a idem na úrad. 150 €. Mám medzinárodný vodičský preukaz podľa Viedenskej dohody. Mám krásnu fotku. Ja keď som zistil, že na to, aby som varil na veľkej panvici na turistickom horaku, tak to nebude len tak stačiť. To by hádže Google ako riešenie. Co to som ja? Ideme teraz do obchodu s lampášmi. Objednal som si taktický lampáš. Vodeodolný, ale hlavne má 5000 lumenov. Takže by to malo mega svietiť. Nice. Ja už tu dobalujem, dal som prať. Sú veci na varenie na cestách. Nachystaný pás. Tu mám poslané dobíjačky. Život. To Japonsko je to tak Remko, ďakujem. Že som tam nakonec stíhal. Dostal som auto. Tu máme unboxing, dostal som japonské auto. Vrum. Čo to je? To je vyzerá dobre. El Negro. Útočí na mňa stroj. Poď preč. Satan. Klasika 2144 Albertík, je nákupík, pohoda. Dneska jsem si koupil Porsche a Camopren. A to Honza povedal, že šetří. Šetřím, kámo. Tady máme zhruba 1,5 litru oleje na dolejvání. Za posledních 10 000 km jsem tam nedolil ani drc. Takže není potřeba, nežere to olej. Ten motor je suchý úplně, viděl to. Máme jednu rezervu, na druhou nemáme místo, protože Kevin si zbalil polní kuchyň. Kámošek, ale vieš, ako bude variť ti. To je moja kuchyňa. Chápeš to, aby jsme si mohli dělat vajíčka do pít. Každý dostane do dveří KitKat. KitKat má takže nový čokolády, slaný karamel, oriešok. To vyzerá dosť dobre. Samozrejme, keďže za chvíľu vyrážame, musí to byť všetko nice and shiny. Takže posledné prípravy. Dobré ráno prajem. Sa toho nebojíš? 130. Si šiel. Perzik šmak. Moc umelina. Toilet lunch. Presunuli sme sa v Taliansku. Zastavili nás policajti, ale bolo to v pohode. Viac nájdete za videu. Neviem práve čistiť tento okna. Takto nám steka všetko. Už je zašpinené, keď sme v noci umývali. Vôbec nie sme na doraze. Technobus, ale není v ňom techno. Dorazili sme do Ríma. Ja som prvýkrát v Ríme. Bol som zatiaľ iba v... Aha, Honza chcel byť vo videu. Vlogísek. Takže, tu je Patrik. A hovorí, že Koloseum bude úžasné, keďže som ho ešte nevidel. V Miláne som bol v Taliansku, tam som bol viackrát. To je k Šupanov, že vraj. No, ja to neviem ani povedať to slovo. Takže ideme ku Koloseu, takže uvidíte naše prvé pocity. Pretože tam natáčame začiatok vlogu pre Honzu. Ja sa teraz teším, za koľko uvidím Koloseum? Koloseum uvidíš tak za 5 minút, Kevin. Aha. Ja som si myslel, že už teraz. To je pekné. Čo to je toto? Ale to je nejaký památnik. Hej, to by som aj ja povedal. Celé Koloseum. Wow, tak to je koloseálna vec. Jsme přijeli z blbý strany, ale to nevadí. Takový spot ti ukážu, kde se dá parkovat v Koloseu. V strede v Kolose. Do Kolosea, kur... Tak to natáčame intro. Máme tu svetlo. It is what it is. No, hate the player. Hate the game. Videli sme Koloseum a Patrik povedal, že tu sú najlepšie cestoviny na svete.
s lanižem. Takže toto je to miesto. Čo mi ideš ukázať? Jak to tam Fred mydlí, jak to tam míchá. Toto je ono? Jo. On to Fredes teď on z toho udělá normálně pičovinku. Can we shoot it? We didn't ask, we just straight went into it. Because you look so professional that you are used to it, right? People from TV are coming every day, right? Tebe Fred tam má takovejhle týpoun. To my jsme si mohli dát všichni takhle, co? Jeden. Či spravíme ho na našom variči potom? Proč si nekupíme mesko a neuděláme si ho prostě jako u nás na tom ubytování? My tu pozeráme, ako to celé funguje. Som povedal, že záber nejaký zhora by sa dal spraviť. A Emko zrazu, že kokot. Jaký digestor. Kamo, akože fakt takýto veľký digestor som ešte nevidel. To ti smukne. Ako? Ukáž. Majú tu nového zamestnanca, volá sa Le Emco di Parma. Le Tartufo, takže máme tu lanížové cestoviny. Počkaj, ja chcem najprv vidieť Patrika. Plastové vidličky, hej Patrik. A šáhnul som na ten talíř? Hej, a ja som ho držal zo spodu, on sa rozpadáva. To ste na nádraží, vole. No, Patriku, ja chcem vedieť najprv tvoj taste, že či sú dostatočne dobré. Či hovoríš, že sú také dobré, ako boli. To neviem ešte. Co ja ne? Čekám první na tvůj taste test. Já jsem nám nad. Sosík dobrý. Je to ono? Jsou dobrý. Tak idem na to. Jsou dobrý. Sú moc uvarené. A málo slavné. Ještě nebo chutnal. Ten sosík je jako dobrý. Ja som že měl laníž asi. Akože pôjdem. Takže sem nás poslali, že si máme ísť dať nejlevnejší pivo. Tak ideme. Jak je to? Na zdravíčko! Tak Honza sa rozšupol. Ja zobral ďalšie ubytko takéto. Tu by som spravil aj cooking video. OK. Kaktus. Takže podarilo sa mi tu nájsť terasu. Neviem, či Honza o nej vie, keď to rezervoval. Ale proste... Ale vidíš už tam vzadu veci a tak, je to celkom cool. Takéto chodíky sa vidú. Tu máme obývačku a tu sú dvere, to som tak otvoril nejaké. Vyšiel som sem. Som notifikoval o tomto priestore všetkých zúčastnených. Patrik to precítil so mňou. Emko povedal, že čo sa tak tešíš. Tak teda sa. No. Ty vole, tak to je bomba. Konečne si to precítil so mňou. Emko, že? A co? Kámo, pozri sa za seba ešte. To je strop, vole. Kámo, tu je strop. Kámo, tu sú dva schody, to som našiel aj druhý vchod už. Bol to vremčený? Nie, lockpickol som to. Jak kajínek, fakt? No jasné, však tam boli, kámo, dva one stačili. To je on, môjho srdca šampión. Čakáme na najlepšiu pizzu v Neapole, vyhlásenú. A je tu od roku 1880. Takto sa robí klasická pizza na svete vlastne. Toto je najviac neapolská pizza, aká existuje. Ten okraj vôbec nebol nejaký oný. Ja chcem vidieť, ako to robí tá cesta. Takže práve sme mali super interakciu s miestnymi kuchármi, keďže oni chvíľu upratovali a chvíľu sa nepiekla pizza. Hádzali si peniaze a teda, no, boli úplne prívetiví a povedali nám, že vlastne sú 3 veľké pece na pizzu a jednu majú v jednej pobočke, ktorá je tu a ďalšie dve sú v pobočke, ktoré sú oproti. Denne tu urobia okolo 2000 pizz a rekord, čo majú, upiekli 2500 pizz za deň. Takže v 3 peciach. Takže to je 800 pizz na jednu pec denne. Jan. Grazie. Samozrejme sme to nestihli. Je to v pohode. Čo, lepšie ako Pavlovka? To je otázka. Ale je fakt dobrá, jakože... Kokos, toto sme si dali. Cacio e pepe je hrozné. Toto je tiež hrozné. Káva je absolútne hrozná. Ale toto je dobré. To je dobrý. Zao chcela porobiť kunda zhorená. Cože? Ty kokos. Počkej, se musíme jít na díl. Kámo. Čum na to košele. Kámo. Tá je bomba. Kámo, tu si musíme kúpiť outfity na toto. Neplatím. Takhle, tohle je asi druhovýroba, protože jich tady mají tunu. Hej. Ale tohle to. Kamo.
Takže boli sme v extrémnom sekači. Počas toho, ako sa ideme najesť. Máme tu lokálneho známeho, ktorý nám povedal, že tá pizza, v ktorej sme boli, bola o ničom. A že keď chodia na pizzu, tak na jedno miesto a to je k Mateovi. Takže teraz ideme k Mateovi a ochutnáme, aká je pizza tam. Toto malo byť Mateo. Aj je to Mateo, ale je zavreté. Sme tu aj s Marekom, bol tu, takže pohoda. Neapol approved. To je celkom malé však. Ja volám normálne, ja volám salsičia. Volajú ma tu ako? De Rossi. Daniele De Rossi. Toto je mozzarella bafala, laníš a šunka San Daniele. Na toto nebude copyright hlavne. Chcem! Ukáž mi, jak moc mě miluješ. Pijeme, Patrik, pijeme. Patrik hibernuje. No nic, kamo. Patrik, pijeme. Měj se krásně, zavolám tě zítra z Tunisu. Za 2 dny tě zavolám z Tunisu. Emko pracuje. A čo chceš? Chceš ruku? Krása. Chci hrozně chcát. Kámo, to vyzerá úplne ako keby si sa rozprával s tým držiakom. S týmto krížom cez Afriku, tak to sme úplný kokoti. Kámo, a ten vstup do Sahary a tam flaming dohoda napravo, ja naľavo ty. To bude pecka. Pozor, pozor. Však za sebou máš ony. Grácie, čau. Grácie, milé, čau. Kámo, všetci odchádzajú kvôli nám. Úplný idioti. Jdeme pozdě na trajekt. Kámo, ja mám pocit, ako keby toto bola cesta vo väzení, vieš, takéto. Taký alkotrazu. Je voda? Jestli to je voda. To je krása. Nice. To je náš trajekt. Tam je zaparkovaný, podľa mňa. Takže už sme na trajekte. A ako inak začať cestu, ako zobrať si vodu. Typek tam ani nedal minerálku. Ale je dobrý. Honzo! Však ja nie som Honza, ja som helikoptéra! Koľko je hodín? 7 day. Dávno skončili deadline. After party na after. Takže toto je average jedlo, keď si 24 hodín na trajekte. Honza má to isté. 2 pice, cestoviny, hranolky, k tomu žemlička a kola. Ty si sa toho nebal. Ideme sa podívať len. Tu máš záber s felákom fajný. Čo to je? Takže prichádzame do Palerma. Neviem, necítim sa safe takto držať ten telefón inak. To sú z Mariny, podľa mňa, vieš, a poplatky alebo tak, že kde má zaparkovať a tak. Či to je asi dohodnú, tak jak chodia pravidelne. Neviem. Kámo, tak toto všetko až tu. Všetky tie cisterny, tu nám vyzerá, že je checkpoint a že sa to ide celé sem nalodiť. No ale pozerali sa na mňa, že si to točím. Kdo? Oni, tí policajti. Jo? Nevadí. Ja som si tu fajnovo prdol a neviem, čo sa Honzovi nepáči. Fakt hovado. Prečo? To je strašný. Tak je to trošku kyslé, no. Najviac sa mi páči, ako tu majú ľudia stoličku a chodia hore ku tej telke, pretože tam je funkčná zástrčka, odpojili si telku a chodia si tam nabíjať telefón. Kámo. Sa tam striedajú. Tu sú klasicky s nami čaje a my už parkujeme. No a títo ľudia už dávajú dole tie vrchy záhod, akože, že tak podľa mňa, pretože tam bola cedula, že v Tunisku nemôžeš mať veci na streche v aute, takže on to vyzerá, že ten dáva dole plachtu, že to idú celé dať preč. To je husté, jak vidíš tú loď, že pokiaľ je inej farby,
To znamená, že keď sa naplní tými ťažkými vecami, tak ona ide až tak dole, kámo. Čau. والله بعد كنا نفهم عليه. Ona sa dovedú. Asi sa mi nechcel, no. Takto tu máme všetko vyhodené, všetko nám kontrolujú, tu nám traja policajti momentálne, nemôžem ich natočiť. Nám kontrolovali kamery a zobrali nám Honzu, máme tu vyložené všetky veci na zemi, tak ako som to ukazoval v predošlom zábere. A nevieme, čo sa ide diať, no. Takže stále čakáme, Honza je niekde preč aj s autom, odišiel s ním ďalší policajt, ktorý k nemu nastúpil a no uvidíme.